Ostia. Čo, už ideme? Áno, na Ostia, no. Takže, vážení diváci našej skromnej relácie. Za zatvorenými. Skromné Zatiaľ skromné, lebo to iba začíname a všetko má svoj začiatok, takže aj my zatiaľ sme sa vrhli do tohto projektu vlastne, ktorý ani je ťažko povedať, že čo vlastne od tohto požadujeme, vlastne čo chceme my ukázať, alebo teda otvoriť oči našim budúcim teda divákom, hej. No a tak sme to nazvali Za zatvorenými dverami. Je to... Čo to presne symbolizuje? Symbolizuje to vlastne, že... Rozumiete, keď sa zatvoria dvere, je viacero... Poďme o pol hodiny. Je viacero... Je viacero... Dobre, to stačí. Takže naspäť. Takže dovolte, aby som sa predstavil, ja som... Je viacero spôsobov. Potom čas na súry. Ako si vysvetliť pojem za zatvorenými dverami? To si chcel povedať, dobre. Takže vráťte to do normálu. Ja budem túto reláciu uvádzať. Dovolte, aby som sa predstavil, som Drovšov. A toto je Holden. Michalson. Diplomat Michalson. Michalson Holden. Ja som moderátor tejto relácie a on je politik, takže... Ideme ho vyspovedať trošku. Niečo. Čo také? Politik, no a... Tak s načelom. Politické. Áno. Nie, tak odľahčíme tému, nie? Takže náš prvý host je politik zo strany... Liberálna asociácia. Ktorá má v hlavnom bode programu aj niektoré, nemám to presne naštudované, čo to vlastne bolo? Strana liberálnosti. Zasadzujete sa za čo? Zasadzuje sa o úplnú liberálnosť v štáte. To znamená, že nerešpektovanie žiadnych zákonov. To znamená liberalizácia. Tak to nie. To snad nie, no a aby sme to uviedli na pravú mieru, tak takisto ešte len začíname, áno. Nejaké muchy musím vychytať. Dobre, ale prešli by sme k téme, ktorá v súčasnosti rezonuje éterom. Téma číslo 1. Rezonuje v ušiach, ne? Trápi slovenský ľud a to je predovšetkým... Téma Gabčíkovo. Áno, slovensko-maďarské vzťahy. Napríklad kauza Hedvigy Malinovej, ďalej sa na to vzťahuje z nedávne založenie maďarskej gardy. Áno, nemecká... Čo náš minister zahraničných vecí striktne odmietol už v obciach. Myslím si, že je to dobré. No ale prvá otázka k nášmu hostovi smeruje teda akým spôsobom by sa mali uberať naše slovensko-maďarské vzťahy? Pán diplomat. Takže spôsobov na túto otázku je veľa. Ako volať? Áno, to diplomatická odpoveď. To je odborník na diplomaciu. Ide o to vybrať si ten správny. A čo najmenej zasahujúci do vzťahov. Moment.